Dobre. Ja rozumiem, ale zastupujúci primár mi tú dovolenku podpísal. Super, ďakujem. Dovidenia. Dovolenka? S deťmi? Áno, beriem ich do Barcelony na predĺžený víkend. Do Barcelony? Hej, Oli chce vidieť El Clásico, tak sa ideme pozrieť a berieme s nami aj Barbie. Ešte teraz je tam jeden kongres. Možno by som tam mohla ísť a môžeme sa stretnúť a vysi von ako... Ako rodina. Vilma, nerob to. Čo? No, neviem, či tam aj naozaj je nejaký kongres. Ale myslím, že viem, o čo ti ide. Videl som ťa, ako si nasledovala. Prečo by som to robila? No to ja neviem. Odpoveď si na to sama. Ale nemusím ti dúfam vysvetľovať, že ty, ja a moje deti nemáme spoločnú budúcnosť. Ja vás nesledujem, dobre? A láskavo zo mňa nerob psychopata. Veď prepáč. Pretože ja na rozdiel od mojich pacientov psychopat nie som. Mladý muž. Dnešná terapia platí, áno? So mnou. Jasné. Tak, peknú dovolenku. Doktor Darovec. Ďakujem.